Na vysokej škole som si na ňu spomenula, na tú pani učiteľku, tak dúfam, že už nie je medzi nami, ale... Lebo musím povedať tak, ako to bolo. No tak ona už vtedy bola staršia pani. Ak je ešte medzi nami, tak potom to nebude. Dobre, poprosím vystrihnúť. Taká mocná telocvikárka to bola, taká staršia pani, aj bola teda taká prísna, nevrlá, my sme ju volali Grunhilda. Ale báli sme sa jej, proste robili sme všetko, čo povedala, kde utekať, ako všetko sme robili, báli sme sa jej a mali sme Ninku, takú spolužiačku, také tintítko a ona to dosť ťažko niesla, tieto jej spôsoby, akože trápila tú Ninku veľmi, no tak tá Ninka zavolala svojho otca, že už ale dosť a nech Grunhilde teda vytmaví, že nemôže sa takto správať, tak prišiel tato, to nezabudnem nikdy, v takom šušťáku, tie šušťaky, som sa taký napajedený. No tak kde máte tú učiteľku? A vyšla Grunhilda, taká pomaly dvojmetrová. Čo je, máte nejaký problém? A tatko, nie, len som sa zastavil, že túto moju Ninku by ste mohli trošku tak pritvrdiť, lebo ona je taká mrandravá po máme. Dovidenia! Za dve minúty... Do smrti ho budem vidieť, tom šušťáku, jak došušťala, odšušťala za minútku, bol preč.